V rámci športových podujatí sa odohral aj volejbalový zápas mužov. Zápasu sa zúčastnili týmy Univerzity Konštantína Filozofa a Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. Celý zápas prebiehal v dynamickom tempe. Hráči oboch tímov sa snažili podať čo najkvalitnejší výkon a získať tak víťazstvo pre svoju univerzitu. Zápas na domácej pôde suverénne vyhral tým Slovenskej poľnohospodárskej univerzity.